Ahojte. Rozhodol som sa vytvoriť tentokrát nahrávku, ktorú nazvem Progres, hej. Toto slovo je tak širokospektrálne povysvetľovateľné, že by sme sa tu o tom mohli baviť strašne dlhodobo. Ja to idem poňať a podať špecificky. A chcem hlavne teda prehovoriť k ľuďom, ktorí jednoducho tápu. Klasika samozrejme, hej. Tápu v tom zmysle slova, že môžu, teraz sa bavíme napríklad o hmotnej stránke, ale mimochodom nezabúdať na jednu dôležitú vec. Duch a hmota je v jednote, nie sú to dve oddelené veci, áno. No. Ale teda majú problém proste z hmotného hľadiska napríklad, hej, nech používajú akékoľvek doplnky, nech používajú akékoľvek klistýry, detoxy, to je úplne jedno, nech robia čokoľvek, nech aj strava je akokoľvek vycibrená, hej, tak napriek tomu majú vnútorný nesúlad. Takisto môžu meditovať, robiť hociaké techniky, môžu robiť baršo, alebo proste môžu chodiť na dovolenky, na výlety a tak ďalej, alebo sú to ľudia, ktorí naopak sa nemôžu pohnúť absolútne nikam a sú nutní byť v konfrontácii medzi štyrmi stenami so všeličím, hej, tak vo všeobecnosti proste hovorím k ľuďom, ktorí sa jednoducho nevedia dostať do svojej situácie. A nechce sa mi to viacej vysvetľovať, poviem to úprimne, pretože keď ja začnem rozprávať, tak to bude trvať 40 minút. A toto video by som naozaj tentokrát rád zvládol veľmi rýchlo. Takže rozprávam jednoducho stručne povedané, nech je ten človek akýkoľvek, je mi to jedno, či to je taký, onaký, makový proste a čomu verí alebo neverí, alebo akú mal cestu svojej duše, aký mal zámer na tejto zemi a tak ďalej. Je mi to fuk. Hej. Ide o to, že tápe, hej? A chce sa z toho dostať. Chce sa z toho dostať a nech to robí akokoľvek, tak stále tam minimálne cíti signál toho, že to není úplne možné. Takže ja som sa rozhodol sem proste prihodiť nejaké veci. Poprosím, aby sa tieto veci nespárovali s inými informáciami v tom zmysle slova, že niekto povie, že toto nemôžeš aplikovať preto, lebo čínska medicína hovorí, lebo Ayurveda hovorí, lebo toto hovorí, henten hovorí. Ja som si všetkými týmito vecami prešiel. Ayurvedu a naozaj velice precíznu očistu na základe presne určeného typu, hej, alebo možno to nazvem somatotypu, hej, aký som, čo som. Proste Ayurveda ma svoje vysvetlivky, ja som bol Pitagama, hej, a prešiel som si proste konkrétny proces zameraný na toto. Prešiel som biorezonanciou, prešiel som plazmovým generátorom, prešiel som čínskou medicínou a diagnostikou, akupunktúrou. Potom som to už prevzal do rúk ja. A predtým som prešiel nespočetnými množstvami prípravkov, bylín a tak ďalej. Aj kranioterapiou, všetkým možným. A naozaj akože som sa tomu venoval dosť akože v zrýchlenej verzii, ale tieto transformačné roky, ktoré tu prebiehajú. Ak niekto nerozumie tomu, čo tým myslím, tak 2020, 2021, 2022 ešte čiastočne 23. Hej? Roky, kedy sa tu proste lámali ľady. Doslova. Takže prešiel som naozaj kadečím, ale nejdem zachádzať do týchto konceptov a nejdem zachádzať ani do ničoho iného, čo sa zase týka tej opačnej stránky, kvázi duchovná, ale nezabúdať, ducha, hmota je jedno, hej. Ešte raz to spomeniem, že je to dôležité proste povedať. Nebudem spomínať ani nejaké princípy práce s podvedomím, mám na to certifikáciu, hej. Pracoval som so Psyche, hej, píše sa to psych.k a tak ďalej. Samozrejme, že všetko sa nachádza v podvedomí, a podvedomie je zrkadlo cesty duše a tá cesta duše je podmienená, ale v dobrom zmysle slova, príbehu jedného vedomia. Takže, pretože je to časť toho vedomia, to jedno vedomie sme my. Ak mi náhodou niekto nerozumie, nech kašle na tieto veci a nech vám počká na hotový produkt, ktorý za chvíľu príde, hej. Takže o čo mi ide? V
podstate vyskúšať niečo možno naozaj iné. Hej. Dám taký príklad. A to není ako, že nič neznáme ani zvláštne. Množstvo ľudí to predpokladám robí. Ako není s tým problém, ja tých ľudí stretávam, hej. Ale možno to dorazí práve k niekomu, pre koho to môže niečo znamenať. Vyskúšať to takým spôsobom, a hovorím, nepárovať to s inými informáciami. Je to zbytočné, tu nejde o to. Hej. Začať jednak tým, že ráno nech je so mnou čo len chce. A nech moje vnútro hovorí, že chce to a nemôže to napríklad, dajme tomu, mať. Hej. Tak niekto by mi hneď povedal, no tak si musí sa nájsť cesta, ako to mať. Ale čo ak nie? Ja viem, že to znie možno pre niekoho šialené, ale čo ak tá cesta není? Predtým to si, teda akože na tomto si môže každý predstaviť čokoľvek. Hej? Je to veľká neznáma to, že som povedal. Není cesta. No ale napriek tomu, že není cesta, hej, tak ja si tú cestu ani nie, že urobím sám, ale dokážem spraviť kompromis možno medzi tým, že tá cesta není a zároveň som v niečom, v čom sa ja ráno zobudím. A zistím, že sa dá nejako medzi tým minimálne plávať. Hovorím, môže to znieť akokoľvek nepochopiteľne, šialene, ale nebude to nič zvláštne, verte mi, obyčajné veci. Takže môže mi napovedať moje podvedomie cez samozrejme psychosomatiku, emočné dianie, veškeré hormonálne záležitosti v tele, cez nervovú sústavu, ja neviem čo všetko, mozog, blablabla, cez celý tok tela, meridiany, čakry, keď chceš to takto mať nazvané, áno. A cez všetky telesné orgány a orgánové hodiny a neviem čo všetko, proste mi môže dávať najavo moje vnútro, keď sa ráno zobudím čokoľvek, hej. Ja to poznám, ja to žijem totiž to každý deň. Čo vám idem hovoriť, nie sú tráchanice, hej, proste žijem to a poviem to takto. Viem, že mi tie veci nie sú úplne prirodzené, nemali byť súčasťou mojej cesty, ale stalo sa to, že mi cesta určitým spôsobom zmizla. Samozrejme, duchovné príučky mi hneď povedia 1000 instantných informácií, nech je to človek, ktorý je na pohľad možno vymakanejší, možno, že je viacej ezoterický, možno, že je viacej neviem aký, ale každý mi povie, že cesta vždy je v poriadku. Moja skúsenosť hovorí, že som zažil, že som svoju cestu stratil. A to neznamená teraz, že vy musíte to brať tak, že vy ste ju stratili alebo niečo podobné. Ale hovorím, že tu existuje možnosť zažiť aj niečo iné, čo zažíva určitým spôsobom všeobecná, nech to je kľudne aj kvázi duchovná, nemám rád tento výraz, hej, verejnosť proste. Sú isté skúsenosti, ktoré si dovolím tvrdiť tu zo pár ľudí zažilo za poslednú dobu a nie sú ničím identifikovateľné. A není možno ani potreba o nich hovoriť, pretože každý by tam hneď dával prívlastky tomu vlastne sebou obalené. Čo tým chcem povedať, dával by tam seba, hej. Čiže ja poviem niečo a ten človek si to obalí proste do svojej optiky. Tým pádom sme skončili, pretože to nemá absolútne žiadny význam ani zmysel hovoriť niečo, keď to niekto hneď obalí do svojej optiky. Bohužiaľ, hej. Ak mám špecifickú informáciu, ktorou som ja, tak sa nedá obalovať do optiky teba. To nie je proste možné. Takže tak. Ale vraciam sa späť, ja som len trošku odbočil. Každopádne, zmizla mi cesta. Tak som začal robiť veci, ktoré mi nie sú prirodzené. Boli mi možno síce z minulosti známe, ale už dlhšiu dobu mi neboli prirodzené. O čo ide? Skúsi predstaviť, a myslím, že to mnohí poznáte, že sa ráno proste zobudíte, ja budem to hovoriť za seba a proste naozaj chuť a motivácia a stav telesných orgánov a veškerých meridianov, všetkého toku krvi a no naozaj všetkého, mne sa to nechce venovať ani, hej, všetkého. Každý si v tom nájde niečo svoje, čo mu hovorí o vlastné nastavenie, hej, tak proste to nejde, hej. A není o to naozaj štípka záujmu a hľadáš ten zmysel, hej, a vieš, že by si možno potreboval niečo iné, ale cesta k tomu nevedie. Samozrejme som povedal, XY duchovných príručiek hneď ponúka odpoveď. Tá cesta je, len je to tvoje zrkadlo, len je to tvoja dočasná cesta, kedy musíš vystúpiť z rola ega, obete a všetky tieto veci.
zažil som ich na priamej skúsenosti, áno. Ja vravím, že tu nastala špecifická doba. Táto doba už nie je taká, ako bola rok 2021, 22 a prvotne ešte 23. Je iná. A nebudem to vysvetľovať aká, pretože by to každý aj tak obalil do svojho. A viem to. No, a pokiaľ áno, tak akože ja sa tomu, to je ten paradox, ja mám rád protirečenie, ja sa tomu venujem, ale určitým zase spôsobom na svojom telegramovom kanále, hej. Akože vysvetľujem čo ako, ale je to beh na veľmi dlhú trať a teraz, ak by som to chcem tým povedať, tu mal akože to tu vyslovene do pár minút povedať, tak by každý to obalil do svojej optiky. Nebolo by to možné podľa mňa spraviť, aby sa to nestalo. A nechcem hádzať všetky do jedného vreca, a vôbec to není takto mienené, ak tomu niekto takto rozumie, tak nie. Ale proste bolo by to zbytočné. Ja teda ešte raz sa vrátim. Každá duchovná príučka by samozrejme povedala, tá cesta príde. A ja hovorím, čo ak nie. Jednoduché. Hej. Hovorí sa tomu v bežnom zmysle slova kritické myslenie. Jednoduchá vec. Ľudský princíp, ktorý je, si dovolím tvrdiť, pochopiteľný. Či si taký alebo onaký. Hej. Kritické myslenie. Schválne používam termíny, pri ktorých sa vieme niečo chytiť. Keby začnem rozprávať svojim jazykom, tak je to v prdeli, hej. A žiadne ego nadradenosť v týchto slovách nehľadaj. Ak to tam vidíš, tak vidíš to seba a nie mňa. Alebo niečo proste. No. Ale nie mňa, pretože nemyslím to nadradenie ani nejakým ego spôsobom, ani prejavom niečoho takéhoto. Čiže cesta jednoducho zmizla a môže mi byť povedané akýmkoľvek spôsobom, že však to akože to má nejakú svoju dôvodnosť a bude to v poriadku, ale ja hovorím teda, čo ak nie, kritické myslenie, jednoduché, a poďme sa teda zahrať na to, že tá cesta není. Čo som spravil ja? Veci, ktoré mi neboli prirodzené. Aké veci to boli? Išiel som potom takým spôsobom, že som sa začal zameriavať proste na veci, ktoré ovplyvňujú to telo tak či onak. Hej. To je napríklad kortizol. Dosť známa záležitosť, si myslím mnohým ľuďom, ak náhodou nie je proste stresový hormón, stručne povedané, ktorý tak dokáže ovplyvňovať myslenie, ale aj stav ostatných orgánov. A pozor, nielen nadladvin, odkiaľ je vysielaný. Hej. On sa dokáže ten kortizol prejavovať cez, čo sa týka tráviaceho traktu samotného, tak sa dokáže prejavovať cez všetky orgány. Hej. Ak je ten kortizol na vysokej úrovni a sú tam spínače v tom podvedomí stresového charakteru, emočné orgánové hodiny, ktoré sa ráno spustia, žalúdok vysiela niečo, tento vysiela niečo, a ak je tam ten ešte kortizol vysoký, tak keď je to v kombe, tak to je, jak to vám povedať, nežiteľné. Hej, akože prežiješ to, ale není to nič extra, no nechceš to, nepotrebuješ to, nie si z toho nadšený. Tak ľudsky povedané teraz, hej. Je nutné to hneď ráno po zobudení odstrániť, pretože ak nie, tak ten kortizol v spojitosti s tými orgánmi, ktoré sú prepojené s myslou, čo napríklad nechápu západní lekári, keď riešia Parkinsona alebo Alzheimera, že to len tá hlava, ten stav toho mozgu je len následok, je to prepojené s celým fundamentom tráviacich orgánov. A odtiaľ je vysielaná tá informácia do toho mozgu až, hej? No a skúsi predstaviť teda orgány, ktoré sú ešte prepojené s kortizolom ráno, čo vyšľú do tvojho mozgu, áno? Bla bla bla, XY proste veci, ktoré tam zväčša nechceš a nepotrebuješ. Ja hovorím, že tu nie sú ľudia, ktorí sa ráno budia ako bábätko a sú svieži, ale k týmto ľuďom nepotrebujem hovoriť teraz momentálne, áno? Že ja hovorím presne tomu, kto si tam niečo nájde. No. A ten kortizol treba hneď zbúrať, ale aj keď sa ti naozaj surovo nechce. Začať to brať tak, že si nastavíš na svoju cestu absolútne niečo, čo je možno pre teba cudzie, neznáme. Hej? Je to pre teba proste úplne cudzí pojem, že by si sa mal ráno zobrať a niečo ísť robiť. Povieš, nemáš čas, nechce sa mi, bolí ma to a to, mám deti,
Proste nájde sa množstvo dôvodov, prečo jednoducho ráno neísť, hej. Ale skús urobiť test, to je moja rada. Zachovaj sa vo svojom bežnom stave. Hej? Zachovaj sa v ňom. Daj si taký deň, kedy dajme tomu svoju stravu, ak to mám takto povedať, že ju zvládaš tak, ako by si prial, a potom tak, ako ťa donútia okolnosti. Hej? A potom si daj tretiu verziu, a to je to, kedy ten kortizol hneď z rána zbúra. Však to samozrejme nerobíš, tým pádom je to bezpredmetné, ale zbúraš ho. Akým spôsobom? Už aj obyčajná prechádzka pomôže, ale ak si v lepšej kondícii, rýchla chôdza alebo beh, pretože ten beh to dokáže aj tie, nejde tu o dlhé behy, hej? Bajme sa tu o behu dohromady napríklad aj s prestávkou, že si môžeš dať pauzu, hej? Odbehneš 8 minút napríklad, dáš pauzu, odbehneš ďalších 8. Hej? Nie, dobre, ide o to, v akom si stave, samozrejme. Najlepšie je čo najintenzívnejší beh, ale aj keby to mal byť pomalý poklus, tak je to proste super ráno, hej? A kľudne to stačí aj v takej mere, jak som povedal. Pokiaľ sa bavím napríklad o mne, koľko behávam ja, tak to zväčša je tak, že odbehnem 12 minút, pauza a 12 minút naspäť, aby som proste to mal zosúladené ráno aj, hej. Dá sa to rôzne naformátovať a nakombinovať potom, ale ide o to, že spravíš toto, hej. Ideálne je ráno spláchnuť aspoň tie 4 kiláky, hej. Naozaj. Nie úplne, že krátke, ale aj tak je to lepšie než nič, áno. Ale tam sa to stihne proste ten kortizol regulovať. Po určitých kilometroch to jednoducho stihne nabehnúť do toho tela. Hej. Takže pokiaľ by to bola prechádzka a nebeh, tak kľudne tých 8000 krokov aspoň dať. Hej. A ideál teda 10 a 10, pokiaľ viem, je 8 km. Neviem, či sa nemýlim, hej, ale tak nejako. Takže takto je, ako by sa to mohlo pohybovať. A do toho ešte, keď pridáš, ak by to bol aj známejší Qigong, hej, čo sú cvičenia proste od Číňanov, alebo teda z východnej Ázie. Ak nie to, tak potom to, čo robím ja, je to tensegrita, to sú zase cvičenia z Mexika. A sú to proste záležitosti, ktoré práve sa venujú tomu presunu energie v tele, odblokovaniu meridiánov, prietoku krvi a všetkého proste možného. Hej. Vyslovene to prináša súlad do tých orgánov, kam to potrebuješ, a ten kortizol tiež odtiaľ vyujetáva preč. Takže tie emócie, ktoré sú tam ráno v kombinácii s tým kortizolom, hej, to dokáže proste vyautovať von. Odpalkovať to proste preč. A ešte v kombinácii s tým behom, tak je to ako naozaj paráda. Jednak aj pozapájaš svaly, proste šlachy, kolby, všetko, hej. A toto keď proste spravíš pre seba, my sa tu bavíme dohromady, ako som povedal, 8 minút napríklad, pauza, 8 minút naspäť. Samozrejme, ak pôjdeš pomalšie, hej, že nezvládneš viac odbehať, a že by to malo byť 8 a 8 a že by to bola fakt pomalá rýchlosť, nevadí, no tak časom sa to zlepší, hej. Lebo ako ideálne je mať aspoň nejaké to tempo, podľa mňa, hej, keď už sa beží teda, ale pokiaľ to má byť ľahký poklus, tak to bude ľahký poklus. To som možno iba ja trošku perfekcionista na nejaké svoje osobné nároky, takže nebudem vám to sem predkladať. Čo chcem teda tým povedať, je to, že je to strašne časovo nenáročné. 8 minút, pauza, 8 minút späť. Alebo počas pauzy môžem spraviť gesta magické. Čo je tensegrita, hej? Tak sa to aj nazýva magické gesta. Sú to aj pohybové cvičenia, ale sú to určitým spôsobom magické gesta. Tie cvičenia tensegrity, alebo tie gesta, ak ja sa dokážem naučiť zostavy, napríklad, ktoré poznám ja, tak som schopný, ak to dokážem, akože začať ovládať, čo sa dá naučiť, tak som to schopný zacvičiť kľudne aj za 15 až 20 minút.
Ale pokiaľ nemáš čas, tak stačí aj keď spravíš len cvičenie jednej kapitoly, ktoré dáme tomu na 4 minúty, a keď si to zmiešame dohromady ten čas strávený s týmto všetkým, 4 minúty, do toho proste chôdza alebo beh. Dobre, chôdza bude trvať samozrejme dlhšie, logicky. Rátame teraz behom, hej. 4 minúty, ten segrita, 8, 20, 8 minút, myslím, tie 2 behy. A do toho pridáme pauzu nejakú. Je dobre si dávať pauzu, hlavne pre ľudí, ktorí nemajú top kondičku, psychologický efekt. Hej. 20, 25 minút, čo to je, hej? Ja viem, že pre niekoho je to problém aj minúta, hej? Ale tých 25 minút urobí tak strašne, akože poprask v tom celom za mňa, že až, hej? Takže to je prvá vec, ktorú by sme mohli spraviť. Už to zmení ten chod dňa, aj keď ti to je cudzie, aj keď nechceš. Áno, na silu. Presne tak, to, čo ti asi nikto nikde nepovie, hej? Aj na silu. Ja to robím na silu, hej? Už ma to baví, teraz to už je iné, osvojil som si to, ale bolo to na silu. A nechcel som. Ale zmenilo to strašne veľa. Môj deň vyzerá potom, vzhľadom na to, že sa stali isté veci, ak hovorím, a bol som do tohto donútený, tak naozaj to ten deň zmení. V širokom meradle proste je ten deň úplne iný. Hej? Úplne. Takže odporúčam, ako hovorím, pre ľudí, ktorí tápu, pre ľudí, ktorí neriešia nejaký konkrétny typologický stravovací systém, kde sa napríklad hneď po zobudení raňajkuje, áno? No, alebo teda ne hneď možno, ale po pol hodine, alebo tak. Čo chcem povedať ďalej, je ešte predtým, než toto pôjdeš absolvovať, dôležitá vec. Nemusí to byť podmienkou, ak si naozaj ten typ, ktorý musí odísť hneď z domu, choď. Hej, naozaj choď. Bude to lepšie, ako keby si to nespravil, samozrejme. Ale čo je ešte super, príjmať, samozrejme, a toto je známa rada tiež, tekutiny na lačno. Ale nehovorím o nejakom veľkom množstve. Keď nejsi nejaký pijan, hej, tak aj keby to boli 4 deci, 3 deci, 5 deci vody, hej. A ideálne teplej, prevarenej. Hej. Ale sú rôzne typy metabolizmov, ktoré sa prejavujú cez podvedomie a viem, že nemusí byť tá teplá voda pre každého, ale ja si osobne myslím, že každý sa dokáže v tom nájsť. Proste horúcu, teda prevarenú vodu, jednoducho jeden pohár, hotovo. Prijať ešte toto, predtým sa pôjde do toho. A takisto, čo je veľmi dôležité spomenúť, to sú úplne bežné veci, hej. Absolvovať predtým ideálne, zubnú hygienu. Prečo? Pretože niektorí, hej, zase nehovorím niektorí, áno, nie všetci, niektorí, a to je rozdiel, všetci a niektorí, hej. Niektorí načerpávajú tie kyseliny z toho tráviaceho procesu, ktorý prebieha v noci, takým spôsobom, že im to vystupuje do hrdla a samozrejme až do úst, ako takých, sú tam nahromadené tie kyseliny na zuboch, na jazyku a tak ďalej. To umytie zubov dokáže spraviť také veci, že to dokáže zvýšiť ten výkon, ktorý bude nasledovať pri tom behaní. A nerobím si srandu. Hej? Viem, aký je to rozdiel, áno? Keď si naozaj tie zuby umiem a odstraním tie kyseliny, ktoré majú vplyv na ten výkon, keďže sú z nejakého tráviaceho procesu, ktorý nastáva v noci a majú ten vplyv. Ak by som tie ústa neumiel, tak ten výkon bude horší. A viem to, lebo to mám odskúšané na sebe. Množstvokrát, hej? Takže ideálne je, akože najprv som to tak nerobil, pretože som nechcel vyleť z tej postele a musel som sa donúcovať hneď neostať doma, lebo potom ma to dávalo do lenivosti, že nikam nejdem, hej? Takže ja som proste išiel, áno. Ale potom som už začal riešiť aj toto. Takže veľmi podstatné, akože ja som takto fungoval predtým, samozrejme bežne. Zobudím sa ráno, pre mňa ten rituál s tou teplou vodou a umytím zubov, to je už veľmi dlho, hej? Ale ide tu o to, že som sa ocitol v nejakom stave pre niečo, pre nejaké dôvodnosti a nechcelo sa mi proste z tej postele ani len vstať, tak som to napravo riešil naozaj tvrdo, že som neriešil vôbec nič. Áno? Takže tak. Ak sa bavíme o nejakých produktoch, tak ja by som, akože klasika, hej, každý niečo užíva, bla bla bla. Ja by som volil v prvom rade
poriadnu minerálnu výživu. Ale ja nemyslím tým záležitosti ani z farmácie a nechcem kritizovať samozrejme nikoho, ale ani z alternatívy. Nehovorím, že tie veci sú zle, mám odskúšané a nemôžem povedať, že by som bol vždycky nespokojný, to vôbec. Ale keď sa ma potom niekto opýta, samozrejme, hej, nebudem tu propagovať, lebo to nemá podľa mňa zmysel momentálne. Lebo je to na určitý typ rozhovor, by som povedal. Ale existujú proste minerály v nespracovaných surovinách na farmaceutické alebo aj alternatívne, ak teda niekto má takéto obchodíky, kde predáva nejaké svoje produkty alebo niečo, má svoj horčík napríklad, hej, alebo ja neviem čo, selen, to je jedno, to je fuk, čo to je, hej. Tak existujú možnosti, teda hlavne v rámci, hovorím, minerálov, áno. Horčík som dal pardon, inak som hovoril, alebo horčík, teraz sa mi to pletie. Horčík som chcel dať ako príklad, držme sa horčíku, hej, lebo horčík je práve minerál. A existujú teda možnosti zohnať aj surovinu, ktorá nie je opracovaná žiadnym spôsobom, áno. A keď sa použijú takéto zdroje, hej, a skombinuje sa to s dobrou kyselinou, to správne vyslovím, skorbovou, no C-čko proste, hej, tak to dokáže urobiť veľký poprask. Hovorím to o kombinácii viacero záležitostí, ktoré som ešte nespomenul. To sú vedomosti, ktoré mám a som schopný ich proste odovzdať, hej. Za pomoci som sa to naučil môjho brata, ktorý ma proste v tomto školil. Takže sú to informácie, ktoré mám na sebe preukázané, že fungujú a hlavne môžem povedať, že fungujú z jedného dôvodu, lebo ja som to síce skúsil na sebe, ale potom som to skúsil aj na kolegoch, napríklad v práci, hej. Skúsil som to na ľuďoch absolútne rôzne typologicky podvedomo, čo je podvedomie, potom to ide do metabolizmu, do myslenia, do všetkého toho fungovania, toho celkového konštruktu človeka, boli rôznorodo nastavení tí ľudia. A môžem povedať, že každému to pomohlo. Hej. Takže bol prekvapený z toho, čo to dokáže a bol spokojný. Vo výnimočných prípadoch sa stalo to, že tam bol nejaký nesúlad, ale to bolo z toho dôvodu, že to telo bolo nastavené na to, že nepríjmalo tie vitamíny, pretože toto je záležitosť, že telo nemusí príjmať vitamíny. Môže byť, metabolizme je samozrejme, to je zrkadlom podvedomia, je proste dôvodnosť. Prečo? Ja som si to zažil na sebe, hej, že moje telo nepríjmalo C-čko vôbec. Takže viem, čo to znamená, áno. Ale ak je to telo nastavené na to, aby to príjmalo, tak to bude mať dôvodnosť, aby sa to zaradilo celkovo do toho fungovania. A ak nie, hej, ak to nepríjma, tak minimálne začať pracovať na hentom, čo som povedal ráno, hej, a do toho práve pridať aspoň to z tých minerálov, je to viac toho, hej, čo to telo dokáže príjmať. A bavíme sa o absolútne nenákladných mineráloch, ktoré vydržia na dlhé roky. A myslím to naozaj vážne, že tá cena je komická. Nič to nepropaguje momentálne, ale hovorím o niečom. Ten, kto sa bude chcieť, sa opýta, ten, kto sa nebude chcieť, sa na to vykašľa. Áno? Na dlhé roky to vydrží tá kombinácia toho všetkého. Keby toto bolo známe v tomto svete, hej, v tomto farmaceutickom alebo aj alternatívnom, to je jedno vakom, hej, že to takto dokáže fungovať a že to stojí iba toľko a toľko a dá sa to urobiť tak a tak a vydrží to na toľko a na toľko a čo to dokáže spôsobiť za pár minút, prevažne, čo som si bol schopný všimnúť podľa reakcií ľudí, ktorí to užívali, tak by sa nekupovalo nič iné. Len bohužiaľ, ako hovorím, stali sa tu určité veci, hej, a nefungujú veci tak, ako by mali. Tento rok ani už minulý takmer vôbec, hej. Ale vravím, kto bude chcieť, nech sa spýta. Čiže máme tu dve zložky. Jedna je teda táto, ráno, čo som povedal, s tým behaním, s tou tensegritou, alebo teda s prechádzkou napríklad. A potom tu máme minerálnu výživu. To sú 2 kroky. A sú to kroky, ktoré sú absolútne finančne nenáročné, to poprvé, z hľadiska kvality, efektivity a dlhodobosti využitia, hej.
Tensegritu, ak sa naučíš, tak je to na celý život a nikto ti už nezoberie a nevezme, hej? A minerály vydržia na dlhé roky. A bavíme sa o absolútne nenáročných záležitostiach. Ak by niekto hovoril, že tieto veci by mali byť zadarmo, hej, dostupné, celkovo pre celé kolektívne pole, ja vravím, veľa vecí sa tu nepohlo dopredu a funguje sa tak, jak sa môže momentálne. Takže toľko k tomu. A není to odfajčenie žiadnych záležitostí. Ja viem, ako to tu malo fungovať. Môže to niekto považovať znovu za nejaké nadradené ego, ale viem prečo, čo a ako. A není to tu jednoducho. A neobhajujem to nejako, ani vám to tu nedokazujem a nevysvetľujem. Nemám dôvod, hej. Ako hovorím, ten, kto bude chcieť informácie nejaké ohľadne tohto, že mu to príde možno záhadné, čo hovorím, tak mám svoj telegramový kanál, hej. No. Všetko pozdielam v tomto videu v popise, alebo tak, hej. Lebo nahrávam to na YouTube, túto nahrávku. Dobre. Takže máme ďalší krok. Áno. No. Rozmýšľam, spontánne sa priznám, čo do tretice pribaviť k tomuto celému. Pretože ja si myslím, že o strave, nehovorím, že to tak je u každého, ale tam máte každý možno niečo svoje. A nechcem do toho zachádzať zrovna do tej stravy. Hej? Určite, čo by som odporúčal ešte, je regenerácia orgánov počas tráviacich hodín. To znamená, keď idete spať. Zregenerovať to. Pretože povedzme, že veľa procesov sa samozrejme v noci deje, to není žiadna nejaká neznáma. A ak máte proste cestu, ktorá povedzme není jednoduchá, hovorím tu teraz skôr už tak, no to by sme tak blbo, ale tie ľudské slova ma brzdia v tomto, že vyššie, hej, že keď sa už dostávame trošku vyššie, tak ak tá cesta proste bola zložitejšia na bázi tej duši alebo príbehu celého toho, prečo tu vlastne sme, myslím kompletne my všetci, my nejsme oddelení, jak si to mnohí možno myslíme, hej, a 1000 piesočkov, je len jeden veľký piesok. Tak ak je tá cesta, povedzme, náročnejšia a kompetentnejšia voči tomuto celkovému obsahu, čo tu je, tak sa to dokáže cez telo prejavovať docela husto. Hej? A vzhľadom na to, že sa v tých orgánoch cez deň dejú rôzne emočné veci, ktoré sa potom prejavujú na báze trávenia, samozrejme hovoríme tu o nesúladnom trávení, o problémoch, nech sa bavíme o hocičom, o nafúkovaní, hej, o nadmernej žlči, hej, akože teda horkosti, proste šťavy žlčníkových, hej, a tohto proste bordelu tam, alebo prípadne žalúdok, ktorý nevstrebáva ten život, hej, a proste jednoducho robí problémy na báze žalúdočnej kyseliny a klasických týchto vecí, hej. To je jedno proste, čo to je toho strašne veľa. Niekto má upchaté čreva permanentne. Ja som mal všetko toto naraz, čo tu spomínam, hej, a ešte kopec iného. Súbežne. Že viem, čo to je. A viem, že tá regenerácia, tá nočná je podľa mňa veľmi dôležitá. A sú to všetko prvky, ktoré si dovolím tvrdiť, že celkom sa dajú podľa skúseností, ktorú som videl zo všeobecniť. Že najviac typov ľudí. Hej? A práve preto ja užívam jeden produkt, ale nebudem ho propagovať, pretože to niekto môže brať ako reklamu a mne o to nejde. Hovorím znovu, ten, kto bude chcieť, sa opýta. Ja sem hodím kontakt, je to na vás. Hej? No. Tento produkt užívam prakticky, ho poznám už 2 roky. Zase je to skúsenosť, hej? A môžem povedať, že tá regenerácia orgánov je vďaka nemu vyššia. A má to vplyv samozrejme logicky na množstvo vecí. Keďže tie orgány majú vplyv a vstup samozrejme na tie funkcie samotných orgánov, až po kožu, po pleť, po všetko, po kvalitu proste zubov, nechtov a tak ďalej, a tak ďalej. Takže a vzhľadom na to, čo zažívam ja, čo sa deje so mnou, hej, tak môžem povedať, že mi to dokáže pomáhať, no, v tej regenerácii, hej, tých orgánov. Je to tá nočná regenerácia. Takže užíva sa to, čo konkrétne beriem, ja sa užíva 2-krát denne, napríklad. Hej?
pred spaním a po zobudení ráno. Ale iba jeden produkt. A znovu sa dostávame k tomu, že ak poviem cenu, tak balenie mi vydrží mesiac a stojí ma to dobre, poštovná robí svoje, lebo nezoženiem to ja presne to, čo chcem v obchode. Presne myslím tú značku konkrétneho produktu. Produkt by nebol problém zohnať v alternatívnych obchodoch, ale konkrétnu značku momentálne áno, kvôli nedostupnosti. Takže musím objednávať cez net a stojí ma to nejakých 17 €. Ale to je všetko, hej. Týmto začína a končí. A to je na vás, hej, kebyže sa so mnou bavíte, ja vám o tom poviem, áno. A možno to mnohí budete poznať, hej, a iba zafrflete. Možno je všetko, áno. Takže ja len hovorím, že toto je tiež jedna z možností. Určite. A dovolím si tvrdiť tiež po skúsenosti na iných ľuďoch, že je efektívna a je lacná. Nejsom zástancom X kvantov, doplnkov výživy, nahromadených, hej, taký a to, na to. Hej. Mám proste to, čo som vymenoval. Ako ja toho pohybu mám viacej, nie to len ráno, ale mám ten ranný balíček, mám tie minerály a mám toto, áno. A čomu som sa ešte veľmi veľa venoval, to som ešte doplním ako 4. bod, sú klystýry, hej. Ja som to síce na začiatku spomínal, že ak sa nemýlim, že je množstvo ľudí proste, ktorí majú veci, ktoré skúšajú a povedzme, že sa dostali na bod cesty, že im to nefunguje, ale predsa tie klystýry spomeniem, pretože síce sa o nich veľa hovorí, aj vie, aj veľa ľudí robilo, ale podľa mňa veľa ľudí napriek tomu ich stále nepozná dostatočne, podľa mňa. Obyčajné vrecko s vodou, hej, ktoré si kúpiš, zavesíš na dvere, na háčik, trošku sa s tým musíš pozoznámiť, hej, kúpiš si kokosový olej na zadok, samozrejme, a mnohí ľudia proste svoje črevá za celý svoj život nevyčistili, hej. A už len z toho hmotného hľadiska, aj keď momentálne môže byť ten duch zaseknutý, ale z hmotného hľadiska by to mohlo určite v niečom pomôcť. Pokiaľ bude kvalitná minerálna výživa, ktorú by som odporúčal, keď niečo takéto pôjdete robiť, ju mať, hej, lebo to s tým súvisí, lebo vy zo seba dostanete von tie minerály tým, čo robíte, aj tú výživu. A je nutné to doplňovať, lebo je to potom cítiť ten deficit zväčša, pokiaľ naozaj není tá minerálna zásoba v tele dostatočná, čo veľmi často nie je, hej. Takže vy to potrebujete doplňať. A ideálne je, ak nemáte príjem stabilný tých minerálov a tých zložiek, aj kebyže neriešite to, čo som tu povedal ja, tak a chceli by ste napríklad klystýr, tak je dobré to robiť tak, že aspoň mať stabilitu na ten mesiac, naučiť si telo na príjem tých minerálov, pretože to trvá mesiac, kým sa to telo dokáže s tým dobre skamarátiť. Zase hovorím z vlastnej skúsenosti, viacejkrát sa mi to ukázalo a videl som to aj na iných ľuďoch, hej, že ten mesiac bol naozaj taký, že sa už preukázalo, že niečo sa deje, niečo sa užíva, niečo sa berie. A či to boli minerály, alebo aj iné vitamíny. Áno. Takže mesiac je dobrá doba. A potom spraviť ten klystýr. A sú aj iné metódy klystýru, áno. Tie sú mnoho agresívnejšie a ak by niekto mal záujem, môžeme sa aj o tom porozprávať, áno. Nebudem to hovoriť, pretože je to momentálne podľa mňa na takej báze, že o to by sa človek mal fakt zaujímať. A potom môžem o tom s ním hovoriť. Toto tu nepotrebujem teraz spomínať, hej. Lebo je to docela taká hardcore záležitosť podľa mňa a musí človek mať o to naozaj záujem, hej. Takže tak. Takže tie klystýry. Ja som povenoval schválne tieto 4 veci tu pretože sú to veci, ktoré sú na nie. Za prvé, aj keď so mnou by si sa učil tensegritu, nevidie to na veľa, máš to na celý život. Minerály to isté. Zohnať sa dajú, to, o čom som tu ja hovoril. Veľmi smiešná cena vzhľadom na obsah a objem a na ako dlho to bude. To ako naozaj áno. A o kvalite ani nebudem hovoriť, aká je. Oproti tomu, čo sa tu pojedá, hej. A klystyrové vrecko ťa vyjde pár šušňov vyslovene a behanie ťa nevyjde nič, možno dobrú obuv, ale ak si extrémista, tak sa odbežíš aj v starých teniskách, ktoré proste boli na bežné chodenie proste von, hej. No. A ten produkt
znovu sa bavíme o smiešnej cifre. A ten nepropagujem ani nepredávam ja, aby bolo jasné, hej. To je vec, ktorá proste tu je a kebyže to niekoho zaujíma, si to môže kúpiť. A keď sa toto dá dohromady, toto, čo som tu povedal, tak minimálne nastane nejaká zmena. Ak sa človek na to nevysarie hneď za 3 dni. Kortizol, veľmi dôležitá vec. Odbremeniť čreva od celoživotnej záťaže, veľmi dôležitá vec. Regenerácia orgánov, veľmi dôležitá vec. Tá nočná, o ktorej hovorím. A čo som ešte zabudol povedať? Minerálna výživa. Tak o tom nemusíme hovoriť, aj. Ja si myslím, že minerály vôbec ľudia nemajú zvládnuté. A to nemyslím ako zase nijako, hej. Nedávajte tomu prosím na žiadne obavy, ale nemyslím si to. Nemyslím si to, že alternatívne produkty dokážu pokryť tie minerálne zložky, ktoré sú potrebné naozaj preto, aby aj ten orgán, ktorý mi somaticky vyjadruje proste nejakú emóciu, pretože oni sú neustále v preťažení tie orgány, hej. To, že ty tráviš, tak to je vlastne emočný stav, áno. Neustály chod podvedomia cez prejavované pocitové záležitosti cez tie orgány, áno. A tie orgány potrebujú tú minerálnu výživu na to, aby proste aj ten nesúlad, ktorý proste neustále pracuje, dajme tomu, že tam je v nich nejaký, hej, tak aby bol jednoducho laicky povedané o mnoho nižší, hej. Aby to bolo všetko ľahšie, straviteľnejšie. Aby som sa v tom všetkom cítil aspoň nejako, hej. A potom aj to všetko, jak to vnímam, nebude o nejakých kecoch o pozitívnej mysli a podobne, ale naozaj získam nad tým určitým spôsobom aspoň nejakú možnosť nadhľadu. Hej. Nechcem nazývať vyslovene kontrolu, to pomenovať, lebo by to mohlo niekomu nesedieť. Chápem prečo, hej. Nadhľad, hej. Získať trošku nad tým tú vtáčiu perspektívu a trochu nájsť v tom, napriek tomu, že to môže byť naozaj otrasné a verte mi, že to chápem, trošku nájsť v tom viacej kľudu, aj eufórie, hej, aj stability, hej. A niečoho proste, čo tam donesie, aspoň nejakú možnosť normálne fungovať. Lebo viem, že tu je strašne... Ja ich minimálne poznám, tak možno sa mýlim, možno není, hej. Ale poznám veľa ľudí, keď ich budem proste v hlave rýchlo preberať, ktorí naozaj majú toho dosť, hej. Hovorím tu o desiatkách ľudí, takže vzhľadom na to, že viem, čo sa tu deje a jak to tu beží, tak verím, že minimálne sa nájde jeden človek, ktorý keď si toto pustí, tak povie, že áno, nejsem na tom úplne tak zase tak laicky povedané, ľudský, klasicky, najlepšie, hej. No, tak minimálne jedného to verím, že si to nájde. Dobre, takže ja pohážem odkazy, čo sa týka informačného obsahu, o ktorom som hovoril v rámci toho, že vysvetľujem určité veci, nazvime to toho, čo sa tu deje, prečo to tu, jak je, všetko, jednoducho. Všetko, čo sa týka celej záležitosti, ktorá sa menuje jednovedomie, hej. Tak hodím kanál, sú tam informácie úplne o všetkom. Ja to ani neviem nejako pomenovať, hej. Je to celý príbeh všetkého, prvotná príčina, prečo, kvôli čomu to vzniklo, na čo to tu je, prečo to tu je, hej. Za čo to tu je. Potom sem zdelím teda kontaktami, viete napísať, hodím sem znovu, asi telegramový profil alebo niečo vyberiem, možno Facebook uvidím, lebo teraz vám tvorím nahrávku, nemal som ani nejaký plán. No a to je vlastne všetko. Ostatné sa bude potom odvíjať od toho kontaktu medzi nami, keď mi napíšete. Takto som sa to rozhodol poňať a podať. Hej. Sedí mi ten osobný kontakt v zmysle akože teda nejakého chatu písania alebo teda niečo, prípadne keď bude treba, tak aj osobný, hej. Ja som s ľuďmi 2 roky dozadu pracoval a s veľmi veľa ľuďmi, hej. Mal som pred 2 rokmi aj prednášky svoje vlastné, ale iba malé, pre 20 ľudí. Zo 2-krát a tak ďalej. Mám certifikáciu na prácu s podvedomím a tak ďalej. Akože to hovorím tak z takého systémovejšieho hľadiska, kedy lebo sú ľudia, ktorí sa potrebujú niečoho chytiť, to ich vnútro, ja tomu rozumiem. Aby sa to vôbec aspoň nejako dalo identifikovať, že čo a kto som, lebo k vám hovorím ako úplne, ja to chápem, hej. Akože, teraz hovorím, je to všetko trošku inak ponastavované. Hovorím ako neznámy, ale trošku to dávam teda do svetla, že čo, ako a prečo, hej. Ja napíšem k tomuto ešte určite nejaký uvádzací text, nechápete vôbec, že čo a jak. Dobre, ďakujem za vypočutie. Momentálne
noc, hej, takže želám dobrú noc, ale vlastne aj dobré ráno, aj dobrý deň, aj všetko. Tak, ďakujem a majte sa krásne. Akurát mi končí aj pesnička, presne, super. Tak, čaute.